Ja som vám chcel povedať, že my teda dúfame, že samotnou výhrou pre vás vlastne je to, že sme sa povozili, že sme videli pekné miesta, že máme za sebou pekný deň, aj spoločný. A toto už je len taká čerešnička na tej torte, ktorú v podstate vyťahneme z tejto príľby, na ktorú ste sa museli pozerať celý boží deň, že? Na tých fotkách, keď ste mu zháňali. Dáme to Štefovi vybrať. Zamiešať to si Takže, motorku na víkend, naše požičovne si bude vyberať pán Boris Bunda. Super! Dobre! Paráda! Perfektné! Dobre vyberajte. Dúfame, že ste sa teda naozaj zabavili, že ste si užili krásny deň, že ste spoznali nové miesta. A to som ho nahovoril na túto akciu predvčerom. Takže jeden deň je váš, či? Jasné.